Čaute pri ďalšom videu. Dobre, tak nič. Takže čaute pri ďalšom videu, dneska sme v Actione a ideme robiť takú karnevalovú vec. Proste ideme si kupovať karnevalovú masku a ideme robiť, jak sa to volá? Už som to povedala. Ideme robiť kuchyňu. Potrebujem kúpiť veci. Prepáč, že som to skôr nenatáčala a ideme ešte aj dotedy, takže to nebojte, budete. Sme tu zase s kamošmi, hej, takže ukážeme, čo máme sme kúpili. Máme tu veci akože na to. Máme tu, neviem, na čo kúpili. Toto budeme potrebovať do toho, hej. Potom potrebujeme, potom čo sa kúpia. Ale potom napríklad budeme potrebovať na to, aby sme začali vyviazovať. A toto je biela farba. Potom je to dobré. Ideme ďalej, hej, takže za chvíľku budeme mať ďalší. Koľko to stojí? Pane Bože, to sú. Takže už sme vonku z Actionu. Je to ochutnávka čipsov. Daj mi jednu. To je iba čokoláda. A je to výborné. Akože dobre to je. Čalená. A ty si čo? Čakaj, náš učiteľ to hovorí. Takže akože ideme do tedy. Daj pozor, poďte auto srazí. Akože fakt, toto musím dať. Bežíme cez cestu, aby nás Koľko to stalo? 2,50. Takže za chvíľku sa ozveme, že budeme tedy. Nepýtaj si, čo mám toto, hej, to vám poviem v storytime, mini storytime na konci videa. Čaute pri ďalšom videu. Sú zapnuté. Takže čaute, vítajte pri ďalšom videu. Takže čaute, vítajte pri dnešnom videu. Takže akurát ideme do Tedy a keď budeme tam, tak sa vám ozveme. Takže už sme v Actione a ideme kúpiť. V Actione, jasné. Máme mikrofónny z tému, takže prepáčte, lebo moje som zabudol doma. To je stále oveľa viac, asi tak 15 krát viac. Sme v Tedy teraz, potrebujeme aj tu také kúpiť. Potrebujeme tu kúpiť samé blbosti. Hej. Ideme na to. My musíme teraz, neviem, či nám trebalo, akože neviem, či by nám treba. No, takže mohli by sme vziať, čo ja viem, taký suchý zips, alebo čo také? Suchý zip mám doma, to netreba. Čo bereme? Neviem, či to je ani vôbec počuť, ale kto to vezme? Za euro. Má dať do košík? Nemám. Začaš? Hej. Dobre, tak... Dobrý deň, Timo. Mohol by si ísť po košík, prosím ťa? Ďakujem. Ďakujeme. Veľmi pekne. Akože či nám trebalo? Ty kokso, dobre to ti dali. To jahoda asi meter, asi nie. No to veľmi rýchlo sa podá. Pane Bože. Neviem, či to je vôbec počuť. Všetko, ale dobre. Asi to nie je tak dobrý počuť. Myslíš, že to je počuť? Podľa mňa, hej. My ideme do takej časti z pera. My neviem, či tam by sme to akože... Neviem, či niečo kúpime. Hej. Môžeme. Tu sa bylo nejaké auto, tak ako 6 eur si neoplatí. Tu má Maria, či? Je to, mám ale ok. Aha. To znamená, na čo chceš kupovať čo máš doma, Pane Bože. Výkresy. A to sú drahé výkresy. To je v papelníctve. Čo sa to volá? Čakaj, obali mám doma asi toľko. Hej, to nám netreba. Neviem koľko. Ja potrebujem toto také na autobusovú kartičku. Mám pre teba ideálnu sviečku, poď sa pozrieť. Neviem, tam je to ten... Nie. Poď sa, nie? poď. Nie, také cesko. Ani cecky nechcem vidieť. Čo ešte robíš? Dominika, mám pre teba ideálnu sviečku. Jakú? No poď. Pane Bože, toto bude... Toto video už asi... Toto už bude... Čo? Toto video bude veľa pípov. Akože veľa pípov. Pane Bože, jak to mám prejsť? Akože toto bude musieť zacenzurovať. Čo mi ukázal? To bude musieť zacenzurovať, akože to, že... Asi si môžem... Vieš, čo mi ukázal? Dobre. Dávajme. Kamenky nám asi netreba. Trebalo by Kuchyňa. kamienkou. Kúkaj, idem na bok, pohni mi. Kamienky nám netreba. 100 euro. Ale na čo nám treba kamienky? No, treba. Čo? Tak obsypeme dačo. Ale Pane Bože, ty si Dominika vynaliezavá, Pane. To nie je kačka, to je... Si to Freddy Fazbear. Si to Freddy Fazbear. A čo sme tu dýma, nie?
My sa tu teraz dohadujeme o farbách, lebo potrebujeme aj farby. Tak takú kúpme, kúkaj, to je pekné. Hej, ale nie je úplne na linku, nie? Za euro. Hej, ale toto zoberme, či? Nie, toto vezmeme 4 Ale potrebujeme na drevo, nechápeš hore? Na drevo. Jaké drevo? No však akože budeš mať taká linka. skrinka bude toto a toto drevo hore. Skriňa. Tak vezmeme aj takú, ale vezmeme dve také a dve také. Stačí toto. Jasné. Stačí toľko, Dominika. Jedna, To stačí. Áno. Jasné, kúkni, koľko nás je nás 6. Dobre, proste to Dominika je nenormálna stále. Trávu nám asi netreba. Nie, ale možno, že by sme tu niečo našli. Akože naše určite, ale čo? Toto sa nehodí. Tam vy sa môžete... Nejaké blbosti tam treba dať. Takže musíme sa dohodnúť, že k komu pôjdeme domov. Kartony doma, ja hej. Pôjdeme do obchodov pozháňať. Podľa mňa aj... Môžeme ísť aj ku mne. Takže za chvíľku sa nazveme zase. Musíme sa podeliť s tým, čo tu nájdete. Takže chceme sa pozrieť na malé paseky. Minulé to mali také lacnejšie trochu. Také lacnejšie to mali minulé. Na baterky. Ako je to už také za 15 eur? No. Za 15 eur. A 10 za 6. Za 6? Toto? 12 metrov. 12 metrov, jasne, to má 1 meter. To toľko. 6 eur. Dominika. Dominika, niečo tu zničíš všetko. To sú 4 eurá na baterky. Tak Dominika, ty si dáka nič. Tu sú... Toto za euro 55. Tam stali 3. Bude, keď ja som dneska vďaka. Aby to nebolo také dlhé, tak už som tam nedala tie ostatné videá. Vlastne som iba odišiel a to je vlastne už úplne všetko. Takže teraz bude taký mini unboxing, takže to je hehe. Teraz strieľam to video, som si spomenul. Chcela by som vám ukázať všetko, čo sme si kúpili, také unboxing. Mám to ja doma. Ale tu, nie je tam to nebolo, ideme na to. Mikrofóny si neberiem, lebo sa mi teraz nechce, takže mám ich tu, teda čo netreba. A ideme na ten unboxing, mini unboxing. Treba vám ukázať toto svetla. Čo som vám tam ukazovala, už som jednom skúšala, je to fakt dobre. A mi sa aj páči, že to je ten takýto magnet. Páčte, že som to otvoril, ale som bol zvedavý proste. A ten magnet je silný dosť. Ostatné veci som neotváral. No, okrem týchto svetiel, ktoré som chcela vyskúšať, nebojte, nič som si mi robil. A fungujú tak, no že, čo ja viem. Pozerajte. Takže sú dosť silné, ale neviem, jak by som to, jak to využila. Zobrali sme nakoniec iba jednu farbu a to je táto telová, táto biela, ktorá je tá veľká obrovitánska. To je ovládaj vlastne ako tým svetelkom. A máme tu tento boxy 2, čo sme kúpili tiež. A táto hlina. A to je vlastne všetko, čo sme kupovali. Že si poberá také veci. A to je taký mini unboxing džík. A, pardon. Ešte takéto, keby mini platno. Neviem, na čo vlastne to využijeme. Chceli sme to na jednu vec, to napríklad na čo. Takže čaute a dúfam, že sa tešíte na ďalšie video, ktoré vyjde zajtra, alebo nejak tak. Toto je takýto znak z domu, takže čaute.